Ja mám niečo pre teba. Čo? Ježiš Mária. Nikolás, fotograf, čo? Áno. Zuzana? Čau, hej. Ahoj, Hej, teším ma. čau. Niko. Nikolás, fotograf. Ahoj Nikolás. Ahojte, Ahoj, Nikolás, Miška, teší čau. ma. Maťo Snopko. Duša. Teší ma Nikolás. Ríšo, čau. Ahoj, Ríšo. Zadom sa vieš dostať aj do bitky, hej? Potom máš ešte Fujifilm, máš... Privítame, prosím, Richarda Mažonasa. Je to z osobného archívu môjho deda. Veľmi výnimočného človeka. Ale ako vidí páchateľ, ako človek má plne nabité baterky. Že jej dieťa sa narodí chore. Tých najbližších. Ona si ho zmocní. Môžete pred seba normálne čo najem. Tak, presne. Super, ďakujem veľmi pekne. Počkajte, skúsim vám aj ukázať, ak vidíte. Toto mi úplne vyhovuje. Hej. Čo sa ti videl, ako si šiel splatiť separátne? Áno. Dobre to bolo. Videl som to, no. Ďakujem pekne. Ja vôbec Som všade. nemám. Ja mám všetko už. Niečo. Však ale to je dobré, Jak vyzerá fotograf to pódium? nevnímaš. Cez To znamená, že robí dobrú robotu. Ale ľudia vyzerá, že ich je tam 7-krát toľko. No. Treba tak, aby bolo naše, ako štadión. Výraznú rolu zohrávali aj výčitky svedomia. Vnímaš to rovnako? Psychopati, keď páchajú takéto zločiny, ale pýtali sme sa Ďalšie hotové. aj vám za to, že ste prišli. Poďme. Momentky, hneď Snežka. Aha. Ja ešte mám niečo, Peťa. Čo? A to si kde vytlačil? Tu, na mieste. Jeho. To je pre vás To je milé. dneska. Ďakujem pekne. Jasné, za málo. No, to je super. Fešák tam riadny. No, že? Som ti chcel odovzdať poslednú, čo ešte som nestihol. Pekne, že to normálne zostáva. To zostáva. Si ma potešil. Rado sa stalo. Ja mám niečo pre teba. Čo? Áno? Ježiš Mária, díky moc. Teraz. A ty nerobíš aj taký content? Robíš, že? Že aj separový a tak, ja som to videl. Netáraj. Díky. Vážim si to. Jasné. To si odlož.